nemôžeme, ten sa zničiť ani nedá. To musíme iba poraziť a ono nám to dá kľúč. Oni sú tu hore. Jau. Žiješ? No. Ešte tam je jeden hore, a ten sa bojí. A už, ten je asi posledný. Ty, jak na mňa jumpoval. Je posledný, áno. Potion. Chleba. Tu ďalšie patro, no? Poď za mnou, tu hore, poď. Ďalšie patro. To ako si sa tam dostal? Som sa pristával. Môžem na bloky. Aha, tu nič ani. Ale môžem sa tu pozerať. Tak je. Mám speed potion. Čo je? Čo? Počkaj. Voda. Čo to je? A tu je. Emeraldy. A tam, tu je kyblík. Mne sa kyblík hodí. A s vodou ešte. Tu je ďalšia, to je ďalšia. Počkaj, dám ja. Voda s kyblíkom. Sheepy. Poison sheepy. Med. WTF. To je hrôza. 8 mám týchto vajec. Čo to je? Poď sem. Sneho? Ty čo robíš? Tam je toho voda. Pozor! Robí ho, prosím. Oni sú tu dvaja. Nie! Kde? Do ríti. Dávaj. Ja nechcem, aby sa despawnuli veci. Dávaj čo najrýchlejšie, ako vieš. Dávaj. Alebo to ešte na nej, alebo tam, to je ešte vysoko, je plus. Tu. Už tu cestu treba spamäť. Tu, hore. Tam? Jau. Tu. Aha, tam? Do ríti. Ja idem zlým smerom. Čekaj, kde to... Čo? Čekaj. Aha, tu hore, tu. Tu sa dá ísť ešte vyššie. Nie, to je zastavené to. Na druhú stranu. Tu. Tu sme boli. Tu boli otvorené dvere. Jop, tu. Máme zombať. Chicken jockey. Bijeme ho ku smrti. A ja som jedného zabil. Ja mu... On sa dostaneme do veci. Staráme na tých zombíkoch, proste zdráme. Počkaj. Áno, tuto. Kamo speedruny. Šiš. Poď. Rýchlo. Víš, sa nám spravím veci, kamo. Mám 5 srdiečov. Odlákaj, plus. Nezabijem všetky veci. Ja 3,5. Tak odlákaj, ty máš najmenej. Počkaj, čo? Tu druhé dvere potom, hej, druhé dvere. Odlákaj, hej. Poď. A odlákaj potom. Odlákaj, hej. Zdrhaj, proste, hej. Zdrhaj. Aj keď pôjde po tebe zombie. Mám kromp. A med. A veci. To sú veci. Ja mám tvoje veci, no nič. A ja mám tvoje.
preč. Ďalší. Kde je východ? Mŕtvý. Kde je východ? Poď za mnou. Ja musím zdrhať. Ideme na hádku. Tu je druhý zombík. Skadia sa tam do riti berú. Ja tu zostanem. To poďte sa na mňa. Ja žijem. Nemôžem. Ja žijem. Ja tam dojdem znova. Kam nenastavíme si tam už respawn point. Vieš čo, ja sa zabijem. Mám 1 HPčko. Nemám proste. Musím sa zabiť. Ne. Blokujem, no. Ja mám tvoju posteľ. Berem. Neviem prečo. Ja si dám ten respawn point bližšie. Boha. No ten zombík tu letá ako môj prečo. Nechaj vám zničiť ten štítok. Čo? Kamo, ty si mi zobral posteľ. Ja viem, zober si moju. A ja som umrel. Počkaj, čo? No nič. Ja som teraz zistil, kamo, že ja nenahrávam, ale získali sme všetky veci naspäť aspoň. To povieme, že no, a sme teraz nenatáčali, lebo to by trvalo dlho. No ja už natáčam, keď si to povedal, takže nie, fakt, ja som to stopol, neviem prečo, aby to nebolo dlho a ja som myslel, že nahrávam. No nie. Toto sú moje irony, ináč, teda uhlie. Dobre, musíme urobiť nejakú čestku, lebo sme vriť. Urobím dvojčestku. Toto sú moje veci. Z toho odložím moje veci. Jediné, čo si zoberiem, sú diamanty, drevo a ešte si urobím niečo. Počkaj. Máš pavučiny? Pavučiny? Nemám. No. Lebo ja by som... Ja mám veľa tohto šípov. Ja mám 64 šípov. A ešte potom 16 poison šípov. A ja mám luk, ktorý je skoro rozbitý. Kamo, to boli moje veci? Tie poison šípy a toto? Poison šípy som mal aj ja. A ja som mal šípy. Máš luk? Aký je tvoj najsilnejší luk? Môžem ho spojiť v crafting. Vyháč mi luky, proste. Nemám ani jeden luk. Ach, počkaj, ja mám tvoj štít. No. Dík, teda. Počkaj, si to potvrdiť. Toto bola moja vec. Ja som mal 2 tieto. Počkaj, ja som mal tento. To som mal. Jeden tento. Ja budem mať na spodku veci ty hore. Toto som mal. Tak. Čo som robil? Bodky. A robím si krompáč ešte. Ja mám meč. Vykraftím 3. Alebo. Ideme na to. Ideme zas? Asi je. Počkaj, ešte zoberiem jedlo si. Ja nemám jedno, takže ja som ešte. Máme 3 postele. Počkaj, si tam vypije zemiaky, počkaj. Zatočím zemiaky. Nepäť zemiaky, jeden minimálne musí zostať, lebo ten potrebujeme zasadiť. A ešte máme tu mrkvu, to je tiež dobré. Ale ja si ten luk aj tak pre istotu zoberiem. A ber sa aj šípy 8.
OK, ja si zoberiem. Ešte 3 zemiaky vypečem. Ja si vypečem. Ja mám diamantový meč. Iba 2 zemiaky nechám. To papaj. 2 zemiaky. To si ja uložím. Stačí odložím svoje veci. Tak. A tam tie cobblestony, to je čiara. To je akože naša polovica. Ok. Môžem ti dať šipy, tam máš. Ja si zoberiem. Ja mám skoro 1,5 staku. Počkej, vajíčka mám. Jaj, Bela má zase zlý sen. Vajíčka si na chvíľku odložím ku tebe. Na chvíľku. OK, idem. Bela. Stávaj. Si mal radšej robiť meč diamantový. Nie. Krompač vydrží, ale však bolo to, no. Ale mám aspoň diabotky. Počkej, však nemám tento, počkaj. Ja si ešte urobím kyblík s vodou, lebo Ja mám, nevieš kedy ťa to zachráni. Počkej, zoberiem si 3 irony. nemám. Kamu, ty čo robí? Vodička. Zaplavy. A kolce. Kde je nejaká voda? Tu je voda hneď, super. Aha, to Doriti, ty si ma tak prankoval. Musím si ísť pre vodu. Dobre, ideme tam. Počkaj ma tam. Teraz tam ideme. Ja som nechcel, ja sa idem vodičkou. Kamu, však hoď water bucket. Pozeraj, čum. Jau. Aj tak som sa netrafil. Tu. Ideš. Aj tadiaľ to sa dá prejsť, asi. Aha, počkaj, tak stávam jeden cestu. Kde si počkaj? Však išiel som ďalej. Kam si išiel? Kde bol som? Nie, nešiel si za mnou. Kebyže ideš za mnou, tak ideš sem. Kamu, ty čo robíš? Však sa vrať hore. Ty sa kopeš? Nie. Tadiaľ som nešiel, ale ok. Dobrá, poďme hore. Ty vole, to sa fakt dá dať voda do toho. Scam, ty vole. Koho? Bra. Tu ideme. Som tam vodička, noob. Ja viem. Ja som traktorist. Tiež? No ale kebyže mi pomôžeš, tak je to ľahšie, chápeš? Zabijem skeletona. Mŕtvy. Koľko ich tu je? Čo nespamuj. Keď spamuješ, tak to je zbytočné, lebo neoberá skoro žiadne. Tam je ďalší. Ja tam dám vodu. Ale, come on! Bacha, by si to nevidela. Jau. Bacha na zadach. Zachyť skeleton. Nevyplatí sa to, ideme do riti. Nejdem. Tak dobre, tak ja idem preč, kamo, ale... Počkej, ale on ide za tebou, bacha. Počkej. O, zabil som ho.
Pojďte, jdeme zabijeme to. Jestli to vystavíte, jestli to zakopím hore. Počkaj, ja mám málo. Dávaj pozor. A ty zbavím sa vlastne nedá začínať. No však nedajú. Lebo keď dokončíš bitvu, tak tebe to dá ten kľúč. Chápeš? Ne. Ja som skoro umrel, cože? On ide po tebe, ja ho môžem dať. Dal som ho. Dokončíme tú bitku? Yes! Nepoký. Čo to je? Šípy to sú? Dali sme to. Nebolo to také ťažké, čo si myslel. Ale kebyže ideš ten raid, tak sme mŕtvi hneď. Moja voda? Áno, to je moja voda. A tu sa spawnujú ďalší. Skeletoni. Kamo? Ja by som rád, kebyže ma zachrániš. No, ty si nechal veci. Už diamanty v tom. Kamo? Potrebujeme kľúč okamžite, tam sú dobré veci. Tento kľúč potrebujem. Tam sú dobré veci. Dobre, ale idú po nás skeletoni. Neber tie veci. Ja som zobral 2 diamanty. Dáš mi ich. To je debil. Daj dia. Tu máš. Toto bolo tvoje. Enchantovanie odpadlo. To je jaké dobré. Čo? Ja som si vedel, že tam je dobrá vec. Preto som ti to chcel dať. To je jaké OP. Dávaj po. Hodíš mi kýboj s vodou? A nie, či tam položíš vodu. A ja pôjdem hore. Dobre vec. Díky. Napad. Ty. Tam pomaly, jak svým. Ber vodu. Mŕtvý? Ber vodu. Ok, dobre, ja už mám málo percent. Pozor. Kamo, čo mu je? Šebajička. Oho! Od nové gule si našla. Keď zabijeme toho skeletona, tak budeme mať kľúč. Máme kľúč. Pomoc. Tu si zober, v tomto tu dispensary je water bucket. A ty už máš? Ja mám len. To je voda. A počkaj, tu je slabosť, aha. Ja, vieš, počkej, vieš, že som to boli ten kľúč. Tam ešte boli nejaké dobré úty. Ja by som tam ešte išiel raz. Aha. Bacha, ešte neskokoval. Ja som mám ten bucket. A to, že hráš Minecraft na počítači tak krátku dobu, tak to je fajn. A tu sme, tu ešte to musíme ísť poraziť. Toto je hlavná miestnosť. Tak choď preč. Poď preč, dohylujeme sa. Už nemám to plničko. A mám tieto firebally, hej? Budem hádzať na neho, či bach, hej? Počkaj, tuto. Tu je ich ale. Kamo, oni traja do mňa. Aha, tu je spawner na skeletony. A čo? Kamo, a myslíš si, že ja to tu tiež dávam? A oni sa starajú. Navzájom. Kľudne zdechnem. Tu jeden spawner sme už dali. Sú traja, musíš ich zabiť.
Nie, nedali sme ho. Áno, tam sa stavajú, tieto dvaja. Daj mi kľúč. Tu som pri spawneru. Ja tu som pri spawneru, hej? A ja tu už dávam, tu už je koniec spawnera. OK, zabij tých skeletónov a budem mať kľúč. Oh. Tak sú skeletóny, poď ich zabiť. A budeme mať kľúč, podobno. Počkaj, tento ma tu otravuje. On odráža. Šípy. Jau. Ty vole, tam ich ale je. Jau. Prosím, že prežiješ, prosím, že prežiješ. Nie! Ja som si zhodil celý mobil. Ja som si zhodil celý mobil. Nie, pes ma otravuje. Bacha, teraz za tebou ide skeleton. By the way. Dobre, tak iba jeden. Dobre, ja už toto